9. kolónike Hanbal Extraligy odštartoval televízny šláger, v ktorom jedno z najpríjemnejších prekvapení aktuálneho ročníka, Tretie bojnice, hostili suverénnu Považskú Bystricu. Pred skvelou kulisou, ktorú pomáhali vytvárať aj považsko-bystrickí fanúšikovia, ktorí pricestovali do Prievidze a potešili ich hneď v úvode góly Žilinčíka s Hozmanom. V 11. minúte už viedli hostia 5-2. Po vylúčení Bystrického, ale dvomi presnými zásahmi dotiahol na kontakt skvelý Juraj Briatka a rovnaký hráč v 15. minúte vyrovnal stav. Považania sa však následne trojgólovou šnúrou trhli na 9-6 a od tej chvíle nastali problémy Mažárovcov s koncovkou a gólovo odpovedať sa im darilo sporadicky. Po sérii troch presných zásahov v závere polčasu už hostia viedli 16-10 a na polčasových 11-16 skresal domáci pivot Páleš. Po zmene strán pridal ďalší gól Žilinčík a hostujúci pivot bol v ráži. V 37. minúte práve on dvoma presnými zásahmi zveladil náskok suverénnej Považskej Bystrice na 21-13. Pritvrdilo sa na oboch stranách a vylúčení pribúdalo, no bojnice sa nedokázali dostať do tradičného tempa a rozhodujúci úder im hostia uštedrili štvorgólovou šnúrou ťahanou najmä skvelým valom, po ktorej Strakovci vyhrávali v 47. minúte už 29-17 a od tej chvíle sa zápas už len dohrával. Domáci ešte v 53. minúte odpovedali sériou troch gólov, ale na zvrat už chýbal čas, priestor aj sily. Necelé dve minúty pred koncom sietil posledný gól hostí výborne hrajúci Sloboda a strely Páleša s Klementovičom už len upravili výsledok na konečných 27-35. Najlepšími strelcami svojich tímov boli 8-gólový Juraj Briatka na jednej a autori 6 gólov Erik Žilinčík s Andrejom Slobodom na druhej strane. Považská Bystrica nenašla premožiteľa ani v 9. zápase aktuálnej sezóny a s plným počtom bodov zostáva na čole tabulky Nike Hanbal Extraligy. Bojniciam preťala 7-zápasovú šnúru bez prehry, no Bojničania aj po víkende zostávajú tretí, len o bod za štvrtými Košicami. V sobotnejšej odvete druhého kola Európskeho pohára EHF síce Považania súboj na palubovke bosnianského izvidaču Ľubušky prehrali 32-36, no vďaka náskoku z domáceho zápasu postúpili do tretieho kola. Vo štvrtkovom druhom šlágri naplno zabodoval aj ďalší favorit. Prešov, ktorý mal v nohách víkendové zápasy Českej a Slovenskej extraligy a tiež útorňajší súboj Európskej ligy a cestu z Montpellieru, sa však na palubovke štvrtých Novozámčanov poriadne natrápil. Prvé dejstvo bolo totiž zásluhou zodpovedného prístupu domácich najmä v útoku a tiež nepríjemnou dôraznou obranou absolútne vyrovnané a zverenci Jana Kolesára si zaň zaslúžia absolutórium. Tatran síce v 23. minúte po dvoch presných zásahoch Ivanoviča odskočil na 2 góly, ale o 3 minúty neskôr vyrovnal Magdolen na 13-13. Tilandy zvýšil pred prestávkou na 15-14, no vylúčenie Šalgoa majster okamžite zužitkoval a do šatní súperi odchádzali po presnej strele skvelého Fecha za nerozhodného stavu 15-15. Aj po zmene strán sa obraz hry nezmenil. Tilandy zvýšil v 33. minúte po sérii troch domácich striel na 18-16, no o minútu neskôr Prešovčania zásluhou Hernandeza s Fechom znova vyrovnali. Následne Magdolen poslal zámky do vedenia, no bolo to posledný krát v zápase. Tatranu stačilo 7 minút na totálny obrat a v 41. minúte zásluhou štvorgólovej šnúry viedli zverenci Radoslava Antla 25-20. Od tej chvíle prebrali hostia definitívne opraty duelu do svojich rúk a húževnatým domácim nedali šancu na obrat. V závere ešte skresali z náskoku favorita Krajčír s defenzívnym špecialistom Šalgóom, no na konečných 28-35 upravil kapitán zelenobielých Oliver Abek. Nepríjemným momentom bol dopad Dominika Kroka po góle, pri ktorom si znova zranil 4-krát operované rameno a z palubovky mu pomáhali spoluhráči. Najlepšími kanoniermi domácich boli autor 6 presných zásahov Gabriel Vatkerty s 5-gólovým Marekom Tilandym. Prešov potiahol 9-gólový Tomáš Fech. 6 úspešných striel pridal Nikola Ivanovič.
Sobotnejší program 9. kola odštartoval už krátko popoludní zápas tabuľkových susedov. 7. ŠKP Bratislava privítal doma 6. Hlohovec a forma z posledného kola, keď zverenci Martina Spuchláka predviedli vzostupnú tendenciu v dueli proti Prešovu, sa u nich potvrdila. Hlohovcu dovolili skórovať až v 6. minúte, keď Souček znižoval na 1-3. O 4 minúty neskôr domáci trojgólovou šnúrou odskočili na 7-2, na čo tréneri Sporty zareagovali oddychovým časom. Ten hosťom pomohol. 4 presnými zásahmi, počas ktorých odpovedal iba Oros, dotiahli na 8-6, no ŠKP sa vďaka skvelej obrane a famóznemu Kolerovi v bráne znova otrhol na pohodlných 14-8 a v rozlete ho nepribrzdili ani dve vylúčenia. Hostí v tejto fáze potiahol Melník 2 strelami. Do šatní odchádzali Bratislavčania s náskokom 17-9. Druhé dejstvo odštartovali domáci trojgólovou sériou a Melníka zo sedmičky vychytal fantastický Koler. Rovnaký hráč potom otvoril účet Hlohovca v druhom polčase až po takmer 7 minútach hry. Odhodlanie a najmä oprávnené sebavedomie Bratislavčanov brzdilo rozlet Hlohovca, ktorý po presnom zásahu neudržateľného Kysela prehrával v 40. minúte už 11-23. V ďalšom priebehu hostia zabrali, no náskok s Puchlákovcov bol pri veľkým sústom. Sporta v samom závere ešte štvorgólovou šnúrou stiahla na priateľnejších 28-23, no definitívnu bodku urobil minútu pred koncom skúsený Mikeci, ktorý upravil na konečných 29-23. O najviac presných zásahov domácich sa postarali 8-gólový Kristián Hala, 7-gólový Marek Mikeci a 6 gólov zaznamenal Tomáš Kysel. Hlohovec potiahli 5-gólový Mikola Melník, 4 góly nastrieľal Štepán Souček a po 3 Lukáš Rakús s Adamom Antalom. Hlohovčania v tabuľke zostali 6. aj po 9. kole, no ŠKP na 7. priečke na nich znížil manko na 3 body. V druhom sobotnejšom súboji pricestovali do Košíc 9. Topolčany a hneď v úvode sa 2 gólmi Čoloviča dostali do najtesnejšieho vedenia. V 6. minúte však už vicemajster viedol po sérii 4 presných zásahov 5-2, no aj s touto skutočnosťou sa hostia dokázali vysporiadať a po 3 góloch v rade Vanekom vyrovnali na 6-6. Topolčany sa snažili unaviť súpera rýchlym prechodom dopredu, ale košickú bránu zavrel skvelý Popčák, ktorý dostal prednosť pred Schejbalom a v 18. minúte zvýšil nestarnúci Straňovský na 13-9. Domácich nezastavilo ani vylúčenie Guziho a po dvoch nechytateľných peteliciach z ľavačky Hruščáka svoj náskok zveladili na 15-10. Topolčany odpovedali sporadicky a nedarilo sa im dotiahnuť na priateľnejšiu stratu. Skóre prvého dejstva uzavrel na 21-14 presným zásahom pivot Erik Ľoch. Po zmene strán sa Punoševacovi zverenci vzchopili a týmy sa v úvode ťahali gól na gól, čo prerušila trojgólová domáca šnúra, po ktorej Košičania vyhrávali už dvojciferným rozdielom 28-18. Topolčany odpovedali trojicou gólov, znížili na 28-21 a domáci prišli v 41. minúte definitívne o Vladimíra Guziho, ktorý dostal červenú kartu za 3 vylúčenia. Záverečnú 15-minútovku obstarala domáca omladina, ktorú tréner Lipták vyslal na palubovku a ktorá sa mu odvďačila 5-gólovou sériou, po ktorej v 51. minúte hosťujúci Vanek znižoval na 36-25. Hostia rezignovali, keď sa im nedarilo prestreliť vysokú a kompaktnú domácu obranu a nedokázali sa dostať do svojho typického tempa. Navyše manko bolo privysoké na akýkoľvek zvrat. 4 minúty pred koncom po strelách Čoloviča s Jovanovským Topolčany opäť znížili na 10 gólov a keď domáci Takáč v závere nepremenil sedmičku, znamenajúcu možnosť okrúhlej 40-ky, na konečných 39-30 ešte upravil pár sekúnd pred klaksonom Jovanovský. Košice tradične potiahli 9-gólovi strelci Patrik Hruščák s Martinom Straňovským. 7 gólmi a najmä skvelou hrou sa blisol aj Maroš Baláš. V drese Topolčian sa 10 gólmi prezentoval rovnako tradičný kanonier Lazar Panovský. 7 presných zásahov pridal všestranný Milan Vanek. Košičania sa tak posunuli na 4. miesto v tabulke, kde preskočili Nové Zámky. Sobotnejší program mal uzavrieť duel medzi Záhorákmi a Šalou, ktorý sa však napokon neuskutočnil. Vedenie Šale totiž oznámilo, že z dôvodu množstva zranených hráčov klub nedokáže zostaviť potrebný počet hráčov na odohratie súťažného zápasu a v najbližších dňoch sa klub vyjadrí, či bude mať vôbec dostatočný počet zdravých hráčov pre pokračovanie v súťaži.
Riadiaci orgán Nike Handball Extraligy na základe tohto oznámil kontumáciu zápasu výsledkom 10-0 v prospech Záhorákov, ktorým sa pripisujú aj 2 body do tabuľky. Prípadom sa bude zaoberať disciplinárna komisia Slovenského zväzu hádzanej. Posledný duel 9. kola sa hral v nedeľu v Martine, kam pricestoval tabulkový sused z Modry a ako sa zvykne hovoriť, že to najlepšie príde nakoniec, tento duel priniesol napätie počas 60 minút a rozuzlenie až po uplynutí riadneho hracieho času. Skóre otvoril domáci pivot Gardarsson, no v zápäti odpovedal Púpava, sériou troch domácich presných zásahov a famózneho čepicu v martinskej bráne však nováčik nielen vyrovnal, ale o 5 minút neskôr už viedol 6-4. Hostia v zápätí predviedli podobný kúsok a do 25. minúty sa súperi doťahovali gól na gól, čo prerušilo až vylúčenie skúseného Lackoviča. A následnú presilovku využili Martinčania na trojgólovú šnúru, pričom na polčasových 14-12 upravil domáci Uhriňák. Po prestávke sa obraz hry vôbec nezmenil. Trpezlivé útoky na oboch stranách, skvelí brankári a poctivý návrat do obrany spôsoboval, že s gólmi sa v rece práve netrhalo, no neustále sa bolo na čo pozerať. Vyrovnaný stav svietil na ukazovateli 33., 42. aj 52. minúte a bolo jasné, že bodovať či už naplno alebo aspoň polovične bude tým, ktorý urobí menej chýb v samom závere. 5 minút pred koncom poslal domácich do najtesnejšieho vedenia dvoma gólmi vysoký pivot Hajdarsson, ktorý spracovával prihrávky nad brankoviskom a brániť ho bolo mimoriadne náročné. Vylúčenie Jesenského využil Čur, ktorý dvomi gólmi naklonil misky váh na stranu hostí. V závere však Martin potiahol trojgólovú šnúru a necelú minútu pred koncom prehrávala Modra 24-26. Čur skresal na jediný gól pol minúty pred koncom a 11 sekúnd pred klaxónom si vzal tréner Berner oddychový čas, počas ktorého rozdal Modranom presné inštrukcie. Posledná strela však vyšla na Jurikoviča, ktorý nemal ideálny uhol, ale bol faulovaný a hoci čas vypršal, hostia mali možnosť využiť ešte posledný 9-metrový hod. Čo však predviedol Marko Jurkovič, za to by sa nemusel hanbiť ani Mikkel Hansen. Talentovaný mladík napriahol, vyhol sa blokom a vyslal na Karla Čepicu nechytateľnú petelicu, ktorou zabezpečil deľbu bodov. Martin sa vďaka remíze bodovo dotiahol na 9. Topolčany, Modra, ktorá prerušila sériu 5 prehier, zostala na 11. priečke, kde stráca na Martin už iba 2 body.